V rámci pôstneho obdobia mali v Trstenej už druhýkrát 40-hodinovú adoráciu za oravu. Pred vystavenou Eucharistiou sa postupne vystriedalo niekoľko sto veriacich z celého regiónu. Nepretržitá adorácia bola v kostole svätého Juraja. Zorganizovalo ju občianske združenie Viac v spolupráci s bratmi Františkánmi. Pre tohtoročnú adoráciu sme vybrali motto z proroka Izaiáša zo 41. kapitoly, kde Boh vkladá do úst tohto proroka slova: Ja ti pomáham, neboj sa, červiček Jakub, slova, ktorými sa Boh priznáva k malej hrstke svojho národa uprostred veľkých civilizácií. Veriaci do svojich modlitieb zahrnuli 7 oblastí, konkrétne vzdelávanie, zamestnanosť, cirkev, seniorov, mládež, ale aj rodinu a miestnu samosprávu. Pred vyloženou Eucharistiou meditovali, čítali Božie slovo a hovorili vlastné svedectvá. Tak ja som prišla prosiť hlavne za moju birmovnú dceru počas týchto 3 dní. Celý čas myslím na ňu. Myslím, že je veľmi dôležité sa stišiť v tomto čase pôstu. Máme na to veľmi dobrú príležitosť aj počas celonočnej adorácie. Každý by sme tu mali byť, či matka, či otec, všetci by sme tu mali byť, pretože dejiny sa netvoria za okrúhlymi stolmi, ale tu pri Ježišovi pri nohách. Hoci sa hovorí o Orave, že je kresťanská, aj tu pôsobí veľa zla, či na mladých, či na rodiny, na farnosť, tak vnímam túto modlitby ako také požehnanie, ako takú potrebu. Modlitebnú akciu ukončila nedeľná bohoslužba. Z Trstenej pre televíziu Lux Monika Huráková.